Vymysleli sme také niečo ako prázdninový dobrý skutok. Deti, je to pre všetky deti, ktoré spravili niečo dobré počas prázdnin. Mohlo to byť voči starým rodičom, svojim rodičom, súrodencom, ale aj voči úplne cudzej osobe. Alebo pomohli nejakému zvieratku, pomohli prírode. Tých kategórií, by som povedala, je veľmi veľa. V Páskej záhrade sme čistili kanál. Ešte doma aj upratujem. Naučila som môjho brata čítať a písať a mama bola z toho veľmi nadšená. Ešte som aj darovala viackrát vlasy. Dajte o dobrom prázdninovom skutku vašich detí Samarii vedieť do 15. septembra. Píšte na e-mailovú adresu komunitnec.k@gmail.com alebo o ňom napíšte list a vhoďte ho do schránky pri komunitnom centre Samaria na Podzamskej ulici. Na víťazov vraj čakajú pekné ceny. Klienti sa na nás obracajú so žiadosťou od školské tašky, peračníky, pera, ceruzky, gumy, strúhadla, farebné papiere, obaly na zošity, knihy, ale i na pomôcky na telesnú výchovu, ako sú tenisky, úbory, trička, vrecúška, desiatové boxy. A čo sa týka starších žiakov alebo študentov stredných odborných škôl, tam by potrebovali chlapci na odborný výcvik monterky, pracovné topánky, tých máme málo. Samaria všetkých vyzýva aj pomôcť žiakom, ktorí sa chystajú do školy a nemôžu si dovoliť kúpiť školské pomôcky. Spomínané veci môžete odovzdať každú stredu od 17. do 18. hodiny do skladu OZ Samaria na Železničnej ulici.